Dubaj je zrejme najdynamickejšie mesto na svete. Na prvý pohľad láka na luxus či nákupy. Ropné bohatstvo sa tu snažia pretaviť do turistického ruchu a darí sa im to. Čo si v Dubaji nesmiete nechať uísť, prezradí teraz cestovateľ Tomáš Hušek. Tomáš, na začiatok, čo treba v Dubaji vidieť ako prvé v tomto rýchlo meniacom sa meste? A spomenuli ste, že Dubaj patrí medzi najdynamickejšie mesta na svete. Pre mňa je niečo ako evolúcia moderného mesta. Necelých 50 rokov dozadu tu neexistovalo vôbec nič, len piesok a ani jedna budova. Sú dochované záznamy, že v roku 1964 tu bola jedna funkčná chladnička. Presunieme sa o 55 rokov neskôr, tak Dubaj je obrovská metropola, ktorá vymýšľa tie najbláznivejšie nápady v modernom svete. Od starého mesta, ktoré spomína na tie časy, keď Dubaj bola len jedna pevnosť, ktorá sa chránila voči nájazdom nomádov, ktorí neustále medzi sebou bojovali. Po prvý mrakodrap na začiatku Sheikh Zayed Road, svetové obchodné centrum, ktorý dodnes stojí, a kúsok odtiaľ nájdeme Burj Khalifa, najvyššiu budovu Spojených arabských emirátov a najvyššiu budovu celého moderného sveta. Si povedať ešte niečo, možno viac o ďalších symboloch majestátnych budovách v tomto meste. Dubaj, keď pristanete, alebo voľa kedy to bolo, taký 10 rokov dozadu, každý hovoril, Dubaj najväčšou dominantou mesta sú žeriavy. Žeriavy boli na každom jednom rohu. Tieto žeriavy stále ostali, ale už je oveľa menej. No a keď sa prechádzate mestom, tak mesto má viaceré dominanty. Tú takú najstaršiu je hotel Jumeirah Beach Resort, ktorý je v tvare morskej vlny. To si pamätajú skôr nazvení pamätníci, ale ľudia, čo cestovali do Dubaja 20 rokov dozadu. Potom pribudli ďalšie známy hotel Al-Arab s helipadom, na ktorom sa hráva tenis na streche, alebo golfisti odpalujú loptičky ďaleko do mora. No a to sú také vizuálne dominanty. Je tu takisto najväčšie nákupné centrum Dubai Mall, ktoré je rovno pod Burj Khalifou. Ale takisto je to najvyšší hotel na svete, Gevora Hotel, ktorý je tiež veľmi nový. Má tuším necelé 2 roky od otvorenia. Emiráčania sa snažia všetko dotiahnuť do dokonalosti. Nestačí im byť priemerný, to je taká nevýhoda pre normálneho človeka, ktorý sa väčšinou uspokojí s niečím, že niečo nejak funguje. V Emirátoch to musí fungovať dokonale. Sheikh Maktoum sa netají tým, že Dubaj chce byť v každom jednom ohľade najväčší a najlepší. Ak vyjde technologická novinka, Dubaj to chce mať ako prvý, alebo to otestovať a vie a rozmýšľa správne podľa mňa, že vidí to mesto, kde bude v roku 2100, že to mesto nebude odkázané na žiadnu ropu, na žiadny zemný plyn, ale bude centrum medicíny, vedy, školstva, rozširujú univerzity, veľké výstavy a investujú tie peniaze, ktoré zarobili vlastne do budúceho rozvoja. Nemáte pocit, že by to mesto stálo ani jeden rok. Načrtli ste tento moderný Dubaj, mnoho ľudí si ho spája práve s mrakodrapmi a týmito dominantami, ale aký je ten starý Dubaj? Už ste niečo povedali, skúsme si o ňom povedať viac. Ten starý pôvodný Dubaj nájdete buď v centre mesta, alebo v starom centre mesta, v Dejre, v Barše. To sú krivolaké uličky, prevoňané orientálnym korením na zátoke, ktorá vlastne dala, povedal by som, Dubaju život. Ale rodné mesto celých Spojených arabských emirátov sa volá Al Ain. To je vlastne v púšti, asi hodinu a pol jazdy po špičkovej diaľnici Dubaja. Al Ain nedá sa ani v ničom porovnať s Dubajom. To je stále klasické mesto,
púšne, väčšinou nízke budovy. No a tuto žijú mnohí domáci, bohatí, aj Arabi, alebo ľudia, ktorí tu vyrástli, majú tuto práve viacgeneračné doby, lebo Alain odtiaľ pochádza dynastia Nahyanovcov, ktorá Spojené arabské emiráty založila. Čo je takým vašim topom, čo sa týka luxusu v tomto meste? Luxus je strašne relatívna vec, ako niekto to vníma pod rečou peňazí, niekto v zážitkoch. Ako myslím si, že v Dubaji si nájde každý to, čo hľadá. Ale áno, ako z takého klasického cestovného ruchu alebo pohľadu sa Dubaj propaguje jednoznačne ako upscale destinácia. To znamená, ak máte peniaze, príďte minúť do Dubaja. Ak nemáte peniaze, choďte radšej niekde inde. A teraz vlastne ten luxus rozvíjajú práve do veľtrhov, do výstav, do expa, do atrakcií, lebo vedia, že nie každý tam minie 20 000 dolárov za týždeň, ale prídu ľudia, ktorí naraz majú čo robiť, aj v normálnych hoteloch bývajú a nájdú tie svoje zážitky. Luxusné Dubaje, luxusné zážitky. Tí, čo chcú zažiť luxus v hoteloch, tak majú tú možnosť samozrejme. Máme starý známy Burj Al Arab, máme Armaniho hotel priamo v Burj Khalife, máme legendárny Atlantis, obrovský hotel na Palme, ktorý teraz sa stavia nový Royal Atlantis, ktorý bude mať niekoľko bazénov priamo na strechách. Ľudia poznajú väčšinou v Singapúre Marina Bay Sands, ten je legendárny, tak Marina Bay sa stane takou predzáhradkou. A Dubaj, to je príklad tej takej megalománie, že keď chceme postaviť niečo, bude to trikrát väčšie, ako bolo to posledné. Mne sa na Dubaji osobne imponuje to, že to mesto je extrémne čisté, ale celkovo celé Spojené arabské emiráty alebo mnohé arabské krajiny v Perskom zálive a človek nemá pocit špiny. Na všetko sa dbá, všetko sa okamžite vyčistí, zoberie, odniesie. Samozrejme niekto povie, že máme na to kopu námezných robotníkov, ktorí robia za pár euro. Áno, majú, robia za pár euro, ale ten systém tu je založený, funguje a to mesto vyzerá krásne. Hovorili ste o Palme, viem, že je to umelý ostrov, čo si vieme pod tým predstaviť, ako to vyzerá? Dubaj veľmi rýchlo pochopil, že to, čo má na zemi, mu nebude stačiť a vlastne jedným z prvých projektov boli umelé ostrovy. Tým, že sa tu relatívne ľahko stavia, oblasť nie je nejak geologicky aktívna, tak veľmi jednoducho došlo na to a veľmi rýchlo, že postavíme umelé ostrovy. Tie ostrovy viacero, najznámejšia je Palma, to znamená umelé séria, nazvem to umelých ostrovov do tvary Palmy, ktorá je postavená na dvoch miestach, stavia sa tretia, rovnako mapu sveta postavili priamo v Perskom zálive, postupne budú tieto ostrovčeky a tematicky hotelmi alebo rezortami. A Palma samotná je vlastne obrovský, ja by som to nazval obrovský zábavný park, kde môžete žiť, bývať, kde môžete ísť sa kúpať do obrovského vodného parku v Atlantise, kde sú ofisy, kde je všetko. Ale je to všetko postavené v mori na umeline, navozené kamene, piesok a ľudí to láka ako taká rarita, recesia, že umelo postavený ostrov v mori.